bronzovú medailu. 11. a 12. júna sa v Banskej Bystrici konali majstrovstvá Slovenska dorastencov a dorasteniek v atletike. Fanúšikov atletiky asi neprekvapí fakt, že atletický legionársky klub Moldava nad Bodvou sa domov vrátil s dobrými výsledkami. Naše mesto reprezentovalo 4 chlapci, Takáč, Míri a Pálko, a našťastie všetci získali medaily. A Jančík získal na 2000 metrov stýpl a druhé miesto. A Nír Krištof získal druhé miesto na 800 metrov. A Andriš Takáč tretie miesto na 400 metrov. Samuel Pálko takisto tretie miesto v skoku do výšky. A súčasnili sme sa aj na všetkej štafete, kde chlapci vybojovali zlatú medailu. Konkurencia bola veľmi silná, čo ukázali aj konečné výsledky. Keďže chlapci boli favoriti na tejto súťaži, tak sme očakávali, že získame nejaké umiestnenie, ale veľmi silná bola konkurencia. To znamená, že len o stotiny alebo o centimetroch nás porazili a iné kluby. V Banskej Bystrici zažiaril Krištof Níri, ktorý je fanúšikom moldavskej atletiky veľmi dobre známy. V behu na 800 metrov si zlepšil osobák a za víťazom zaostal len o necelé 4 desatiny sekundy. 800 meter futottam, ott lettem második, 1500 metert is, ott lettem negyedik, és stafétát is, ahol elsők lettünk. Rovnako druhé miesto v behu na 2000 metrov prekážok obsadil Daniel Jančík, ktorý bol aj členom víťaznej štafety. S časom nesom spokojený, ale som zlý, lebo prvý kilometr som tam prepálil. A tak no. A potom sme hneď ak po 2000 metrov stýpl, jak som behal, tak hneď potom, jak som dobehol, sme išli behať štafetu a tam sme skončili prvý, konečne po dvoch rokoch. Beh na 800 metrov Danielovi nevyšiel, no a my sme sa opýtali, prečo. Teraz bude EOF, to je majstrovstvo Európy, a tak sa tam chovajú teraz profesionálne, že 30 minút pred behom máte prísť do takého kolorumu a tam je taká zima bola, tam som celý stuhol a jak sme išli behať 800, tak som... Mi stuhli nohy a som nedobehol. Na stupne víťazov sa dostal aj Andráš Takáč, ktorý skončil v behu na 400 metrov tretí. A to za veršeň. Elég fontos volt számomra, mert esélyem lett volna megfutni a limitet a EOF-ra, de nem sikerült, mert a nagyon nagy szembeszél volt, és nagyon nehéz lett volna jó időt futni, de nem voltam csalódott, mert harmadik helyet elértem, és örültem, hogy legalább helyezést. Dobrým výkonom sa prezentoval aj skokan do výšky Samuel Pálko, ktorý obsadil výborné tretie miesto výkonom 177 cm. Tri pokusy som mal, no tak na každej, akože na každej výške som mal tri pokusy, no tak čo ja viem, pri 180 tak sa mi skakalo, neviem prečo. To znovu som sodil 180, no tak neviem. Už 24. júla sa v Banskej Bystrici začína letný Európsky festival mládeže, známy aj pod skratkou EOF, na ktorom nebudú chýbať ani atléti z Moldavy. Pred dvoma týždňami takisto sme sa zúčastnili na Slovenskej lige v Banskej Bystrici. A treba vedieť, že tam je nový národný štadión. Kvôli limitu sme tam išli, aby Andriš mal najlepší čas na Slovensku, čo sa nám aj podarilo, lebo zabehol 400 metrov za 51.35, takže len o 15 desatín sme zaostali z limitu, ale tam takisto je postupový koeficient, že ten, ktorý má najlepší čas v ročníku 2006 a 2007 narodených, tak sa zúčastní na majstrovstve Európy na EOFE v Banskej Bystrici. Na účastníkov tohto podujatia čaká ešte reprezentačné sústredenie. Tí, ktorí budú reprezentovať Slovensko, a oni budú mať cez Slovenský atletický zväz reprezentačné sústredenie. To bude od 11. júla do 17. Takže tam sa zúčastnia atléti plus aj tréneri. Výsledky sa očakávajú predovšetkým od Andráša Takáča, ktorý patrí k najlepším slovenským bežcom vo svojej vekovej kategórii. Tak Andriša sme pripravili, si myslím, že dosť na vysokej úrovni, takže má na to. Už teraz len treba trošku vyladiť tú formu. Ale netreba zabudnúť na to, že sú tam aj iné štáty v Európe, ktorí takisto
sú na vysokej úrovni. Nemám veľké očakávanie, a keď sa nám podarí získať nejaké umiestnenie v prvej desiatke, už budem veľmi spokojný. Moldavským atlétom tak želáme veľa úspechov na blížiacom sa EOFE. O výsledkoch vás budeme informovať.